Takže vítam vás pri ďalšom takomto krátkom videjku. 10 minútovom, jak som mňa zvyknutý. No, kto je to Meteo 21? Kto je to Meteo 21? Je to môj kamarát, ktorého môžete poznať niektorého videa. Dajte mu odber hlavne. Dneska vydal úplne svoje prvé video. Dajte mu prosím vás odber. Môžeš pozdraviť 3, 2, 1. Dúfam, že ho bolo počuť. Dobre, dúfam, že áno. A keď nie, tak nevadí. Takže, joinujem sa na ňo. Teraz vo Fortnite. No, súťaž. Píšete mi do DMs. Áno, buďte, nebojte sa. Sorry, že ti tu skáčem takto. Áno. Ale vieš o tej súťaži o 500 V-Bucksov? Áno, vieš. Keď nie, tak pozri si informácie o súťaži. Ok, dík. Díky. Hej, podporíš jak mňa, tak aj seba. Ok, dík. Asi chcete jeho naspäť, že? Áno. Tak. Takže, Meteo 21 je môj kamarát, to som hovoril. Dajte mu odber. Hej, koľko chceš odberov? Takže 10 odoberateľov je jeho cieľ do konca roka. Čo je neskutočné číslo. Ja keď som to dosiahol, tak som mal radosť. A hlavne 20 odoberateľov. A 30, blížime sa k 40, 7 odoberateľov. Nájdi tých svojich 7 odoberateľov a chodí a povedz im, teda svojim 7 kamarátov choď povedať, hej, tento týpek natáča videá, choď mu dať, dajte mu odber. Hej, chceme 50 odoberateľov a bude prvý stream. Hej, odštartujeme to niekedy cez víkend, ten prvý stream a asi to bude na mape. Nemôžem vám ju ukázať ešte, ale je v bete, sa dá povedať. Nikdy ju nevydáme. Ale bude to na eventy takéto, jak je táto súťaž. No ale naspäť do je to Meteo. Je to môj kamarát, na zimu s ním chcem proste robiť zimný content. Ja som futbalista, viac chodím na florbal síce. No ale na zimu máme prvý content, podľa mňa najlepší content na tomto kanále. Môžete sa tešiť. Takže 50 odoberateľov je teraz môj cieľ a 10 odoberateľov je jeho cieľ, hej. Takže keby ste jemu dali odber a aj mne, tak obidvaja máme svoj cieľ. Čo je a môžete sa tešiť na jeho videá. On bude teraz natáčať dosť asi často, neviem. Povedz ty. Budeš natáčať často? Dobre, a koľko budeš natáčať? Koľkokrát denne? Jedno video alebo vydáš viac videí? Koľko? Takže počuli ste, 2 videá bude pravdepodobne najmenej a jedno video najčastejšie. Hej, budeš natáčať každý deň? OK, takže budeš viac natáčať než ja. Tak, ja budem točiť 3-krát denne, už som to dal aj na Instagram, choď mi dať follow, Jajko, _ Fajko. Dík. Takže dajte mi tam odber a follow, ale späť tomu Meteovi, hej. Je to v Jajko crew, kto neviete, čo je Jajko crew, je to moja crew, proste, kde zbieram svojich kamarátov alebo aj nejakých ľudí, ktorým verím. A proste vytvárame takú crew, hej, Fizi má svoju Fizi crew. Nekopírujem, hej. Možno? Nie. Možno? Nie. Možno? Nie, nekopírujem.
Nie, vôbec nekopírujem, hej. Nekopírujem. Už máme 5 minút. Rýchlo. Takže Matthew je môj kamarát, na zimu budeme aj na jeho kanál, chodte mu dať odber. Budeme natáčať dosť často a bude odhalenie na jeho kanále, čo je dosť vážna vec, keď sa odhaluješ. Ja som sa odhalil hneď. Proste to som bol malý ešte kido, hej, ale teraz nie som. Môžem natáčať na YouTube, nebojte sa. A áno, tam je moja fotka, jak som vyzerala, ale to teraz nerieš, hej. Takže choďte mu tam dať follow. Teda odber. Dobre? Čus, choď mu dať tam odber, pripoj sa do súťaže na Jajko Fajko na Instagrame, dám to do popisu, aj jeho dám do popisu. Takže dám tam aj jeho Instagram do popisu, ok? Takže